Takže čaute, vítam vás u nás v Cactus Bike v Žiline, kde si predstavíme novú značku z nášho portfólia, ktorou je Yeti. Značka Yeti je amerického pôvodu, má dlhú a bohatú históriu, zameriava sa na výrobu prémiových celoodpružených karbonových bicyklov, ale ich portfólio obsahuje aj e-bajky, aj hardtailové bajky. Teraz si povieme o nich niečo viac, tak poďme na to. Takže za sebou tu už mám 3 nové modely od značky Yeti. Ako prvý tu máme trailový model SB120, v strede môžeme vidieť endurovú raketu SB160 a nakoniec tu máme vynovený e-bike SB160e, ktorý má nový motor od Shimana EP801 a taktiež má nový SRAM X0. Ako ste si mohli všimnúť, všetky tieto modely majú rovnakú farbu, ale to není jediná vec, čo majú spoločné. Taktiež majú ich signature technológiu, ktorú vyrába značka Fox, a to je Switch Infinity, ktorá sa nachádza na spodnej časti rámu. Čiže v podstate sa jedná o dva piesiky, ktoré zefektívňujú šlapanie, lepšie pohlcujú drobné nerovnosti a pri agresívnejšej jazde zlepšujú trakciu. Takže tým, že sa jedná o prémiovú značku bicyklov, o výbavách sa tu nebudeme ani baviť. Najväčšou položkou je tu samotný rám. Celoodpružené bicykle začínajú zhruba od 7 000 vyššie, ale predsa len kebyže vás tie výbavy zaujímajú, navštívte náš e-shop. Pokiaľ by ste chceli iné modely, ako sme tu dneska ukázali, kľudne napíšte na info@cactusbike.sk. Ak sa vám video páčilo, budeme radi za like, follow. Vidíme sa na budúce. Čau.